Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetým, som v kapitole Rodina. Starý otec. Diduješ mi aký znak? Má to byť didus. Diduješ mi aký znak? Stále zle. Váš diduš. Tak toto má byť. Váš starý otec. Dievča. Dievčana. U mene je dievčana. Ja mám priateľku. Chlapec. Chlopec. U mene je chlopec. Ja mám priateľa. Ty moja onuka. Ty si moja vnučka. Onuka, vnučka. Onuka. Onuka i onuk. Vnučka i vnuk. U mene je babusia. Ja mám babku. Babka. Babusia. Babusia i dedus. Babka a detko. Babusia i dedus. Ty mi onuk. Ty si môj vnuk. Môj chlapec je tam. Mí chlopec tam. Moja priateľka je študentka. Moja dievčina. Studentka. Perfektne.